Open Gangnam Style. Oh yeah, ľudia, vítam vás pri sledovaní ďalšej epizódy Let's Playu hry XCOM 2 War of the Chosen. Toto je prerobený Kim Jong-un v štýle Gangnam Style a ešte som sa rozhodol, že ja mu zmením zbraň trošku, pretože nemôže vyzerať až tak nadúpane. A dáme mu nejakú, čo ja viem, ružovú alebo akú, aby mu sedela k tej jeho čelemke skvelej. A dáme tam aj, čo ja viem, srdiečka, alebo čo to je. Srdiečka, výborne, toto je čistý Kim Jong-un, psycháč, ktorý miluje tento svet. No a my by sme sa mali vydať asi na nejakú ďalšiu misiu, alebo čo? A pozriem ešte do armory, respektíve do engineeringu, do build items, pretože my by sme mali vedieť, beam weapon vylepšiť, ale zlepšiť ten psi amp, 2 sectoid corpses, 10 ellerium, 10 alien alloys a 70 supplies iba, takže to dám. A Advanced Grenade Launcher, tak to dám tiež a ešte si budem musieť našetriť ďalších 150 supplies, minus 35, ale tuším, že supply drop príde veľmi rýchlo. A kedy, o 4 dni, takže sa môžeme pozrieť na to. Fajn, tak dokončíme radio relay o 3 dni, čo je vlastne veľmi dobré. Viper autopsy teraz príde. Čo by nám malo zlepšiť? New Proving Ground, Project Available, Battlefield Medicine, OK, takže to budeme musieť ešte vynaliesť. A to je ono. Facility Lead, Inspired. A Berserker autopsy môžeme spraviť, is now instant, takže to dáme. To hneď aj dáme, to veľké hovedo. Tu leží, nohu má jak ja hlavu. Fuj, kde sa mu hrabeš, ty prasa? No, Overdrive Serum, to znamená, to nám dá veľký boost k damage-u a neviem, k tomu, koľko vydržíme a tak ďalej. Takže accept a new research, inspired post, facility lead jeden deň, tak to by sme mohli dať tiež. Opäť to zahrám excelentne na tejto taktickej mape. Eastern Europe, plus 63 supplies, výborne. A máme 20% boost k výskumu. Tým pádom náš Avenger nemá čo robiť. A ja sa chcem vlastne ešte pozrieť, ako dlho bude Martyr v nemocnici po tej poslednej misii. Kde? Čo je? Už je naspäť? Dobre vidím. Aha, 19 dní, to nie je až také hrozné. Ale, keby to niekto hral na ťažšie obťažnosti, tak ten vojak by bol v nemocnici neviem jak dlho, aspoň 40 dní. Ale môžem skočiť do Skirmisher HQ, Headquarters, a trošku sa tam vyliečiť. Ale to nespravím, pretože my máme 2 supplies a 2 intel. A ja budem chcieť intel, som sa rozhodol. Takže švihaj rýchlejšie, pretože potrebujeme si doplniť kontakty, máme iba 10 z 12. Alien Machinery cleared, OK, view room. Získali sme 23 alien alloys, myslím. No, infirmary, že by sme si postavili? Shadow chamber nám treba, insufficient power, aha. Tak možno nám bude treba postaviť nejakú power relay. Aj keď jedného inžiniera tu môžeme dať, ale aj tak mám 3 miestnosti voľné, akoby. Takže jedno power relay, respektíve by sme to mohli upgrade na Ellerium Conduit. Dobre. OK, tak postavme si zatiaľ infirmary, kým je čas, kým som dobrý. 115 síce, no ale nech. OK, je tam jeden inžinier, tým pádom máme ešte jedného voľného, zdá sa mi. A takto vyskúšame postaviť, teda vykopať vlastne. Alebo nemáme inžiniera? Unstaff inžinier. Aha, to už je vykopané tu. OK, tak tu budeš kopať. Moja zlatá, môj zlatý Rob Robinson. Makaj. Na to si študoval, že by si mal krompáž, lopatu a pekne to tam čistil. Stále som videl Unstaff inžinier, jak je to možné. Moment, táto hra mi tu klame, či čo? Čo sa deje? Nemám Unstaff inžinier, či? Nemám, všetci sú busy. Tak čo? O čo tu ide? O čo chceš?
Čo chceš odo mňa? Žiadne prachy nemám. Som chudobný Slovák, pracujúci v zahraničí. Ale. Avatar Project sa zlepšil, no tak to snad nie. Ale máme Facility Lead. Research Complete. Alien Facility Mission in New Arctic Unlocked. New Arctic, to znamená, to by malo byť, myslím, tak kde na Sibíri. Spare parts. Astonishing breakthrough, we must begin research spare parts immediately, otherwise the opportunity will be lost. No tak keď máme breakthrough, tak máme breakthrough, neviem čo nám to dá, toto vidím prvýkrát, ale OK. Aj tak nemám na nič iné prachy. Už by mohol skončiť ten Dark Event. Dobre, koniec mesiaca. Avatar Project Progress teda 4, Facilities Constructed 1, Dark Events Completed 2, ale oproti tomu som spravil ja niečo a získal som 564 supplies. Chosen Training Complete, čiže Ken Summon Advent Priests, no pekne, prisumunujú celú armádu ty. Ten je defeated, som to stihol ťasne predtým, než sa nejako moc zlepšilo. Tak mohli by sme ísť potom Warlockovi, asi som sa uznesol. Continue. Teraz. Chosen are much more likely to appear in combat. Tak to zruším. Aliens seek to overrun XCOM, placing extra chrysalids on most mission for a month. No, tak budeme stále brať nejakého rangera, čo má Bladestorm. Reveal 20 intel. Ani netreba, pretože toto chcem určite zrušiť, takže to je do pohody. A New Alien Facility Construction 1 week, no pekne. Tak, máme Volunteer Army. Tak to by som si asi aj mohol dať, hejže. Contact with new regions is made instantly, to si nechám. Experimental Ammo Project in the Proving Grounds are completed instantly. To som nejako veľmi nevyužíval, som na to asi zabudol, alebo čo. Čiže to zameníme. Teraz, Facility Construction Speed is increased by 25%. To mi až tak veľmi nevadí. Teda, to netreba. A Resources Rewards plus 15% to si nechám. Teraz, teoreticky by som mohol potrebať nového psycháča, ale namiesto za 25, najmä za 15, tak to ma netrápi. Weapon Speed Research is increased by 15%. No tak my vynaliezame tam tú ostreľovaciu pušku, ale možno, že toto si dám naspäť. All Missions Timers plus 2, to nič. Viacej skúsenosti o 10%, je tu ešte čosi není. Klikám tu jak šalený a nič. Takže čo? Vyhodím toto a dám čo? Dáme to takto. Budeme rýchlejšie vynalézať tie zbrane na miesto stavania. Stavať sa môže aj dlhšie, to mi nevadí. 564 supplies, no dám, že investigate, jasné, že hej. Tu nechajte ten intel, idem si po 500 prachov. Tak. Experimental grenade. Soldier Bond sa zlepšil pánovi Mericovi a Kvečkovi. Tých určite vezmem do ďalšej misie. Assign new cover action. Tak, s nimi to máme high influence a som povedal, že by sme mohli loviť Warlocka. Takže, niekomu zvýšime presnosť o plus 2. A napríklad, že by Balkymu. Balky nemusí byť na každej misi. A spolu s Balkym, ktorý ešte nemá cohesion s nikým, pôjde broňa. Tak, dáme, že confirm action. Kam idú? Idú pekne do Košíc, takže no problém. Armory. Tu budeme mať povýšenie pre kvečka, áno. Promote soldier. Takže, on môže mať deflect. Takže, when Templar has a focus, takže pokiaľ Templar má ten focus, tak má nejakú šancu, že od deflect odrazí prichádzajúce strely a celkom sa vyhne nejakému damage'u. To znamená, že nie melee, ale ranged útoky odrazí. OK, to by bolo zaujímavé. Mať channel. A pokiaľ nepriateľ umrie, tak môže za sebou nechať psionickú energiu, ktorú Templár potom vezme a zvýši si svoj fokus. Tak to je super, niekoho zabijem a ešte budem mať aj deflect.
A Bladestorm, no tak moment, to je za 12, za 12, za 12, to je 20, 36, OK, to by mohlo výjsť na všetky 3, takže vezmem si ten Deflect, vezmem si Channel a vezmem si aj Bladestorm a majte ma radím. Dobre. Tak, to by bolo vybavené, je tu ešte niečo, kde si čosi. Aha, level up bond, OK, tak improve bond in training center, dúfam, že to nebude trvať dlho. A soldier bond. 3 days, OK, to by šlo. Confirm bond, to bude na leveli 2. Fajn. Takže naspäť na mostík. A zbieraj tie prachy, čo to je zase? Gas grenade, OK. To vôbec nie je zlé, Hitler by mal z toho radosť. Plynový granát, takže 188 supplies, teraz psionic training complete. A celo Kim Jong-un. Má stasis. Stasis shield. Stasis can be cast on allies, rendering them immune to any attacks and stunned for one turn. Aha. Soulfire by som dal asi, ale Void Rift vôbec nie je zlý. Pretože v prípade, že by boli na grupe, chlapci. Lenže to bude asi tá sranda, tá gula, čo sa aj na mne vygenerovala a ona vybuchuje v ďalšom kole, alebo ako? Alebo hneď to vybuchne? A hneď to, aha, nie, to je taký ten výchor. Ja si dám, že Soulfire. A pokiaľ trvá to tiež 5 dní, chudák je už spálený celý, a mohol by som si asi ešte jedného psionika prihodiť, ale to asi až v ďalšej epizóde. Pokiaľ on stihne spraviť ten Soulfire predtým, než bude ďalšia misia, tak ho ďalej trénovať nebudem a vezmem ho na nejakú ďalšiu misiu. Už mám veľa špeciálnych vojakov. Plus 188. Commander, the Radiant Summoner have a high priority mission for you. OK, view mission. Tak, získame inžiniera, výborne, 93 intelu, yes, to som potreboval. Tak launch mission, ideme na to. Žiaľ, Kim Jong-un s nami nepôjde. Možno pôjde na nejakú misiu v Severnej Koreji, alebo v Južnej. Vezme si atomovku a je to. No, vidím tu Tomketa. Je tu Boh, je tu Diabol. Teraz oni majú Bond. Boh má s kým Bond? Boh má s Nuklim, hejže, dobre. A Nukli nemôže ísť. Čo keď sme Taniel vyhodili. Nukli je tu výborne, čiže tu máme dvoch zbondovaných kamošov. A vyhodíme Dudyho a vezmeme Kabala. Čiže máme trikrát bond a je kľud, teraz dám make utility items available. Zombica má raketomet, kde je loadout. A zmeníme ho na Shredder Gun, schválne, že čo to robí. Experimental Heavy Weapon. Teraz má zápalný granát, ten premeníme na, alebo nepremeníme, pretože tým máme aj Nukliho. Nukli mu premeníme, respektíve Perdlejs. Dobre, dáme mu Acid Grenade. Ale môže mať ešte jednu vec. Wow, Blue Screen Rounds, že by? Tracer Rounds, že by? Od Balkyho. Boh chce lekárničku určite. Stadia lekárničku vezmeme, dáme mu Blue Screen Rounds, Diablovi, prečo nie? A Tomketovi dáme druhú lekárničku. Teraz, ak on má Blue Screen Rounds, tak si asi nemôže dať tie zvyšné náboje, že? Jasné, sú zablokované. Maximum jedno ammo. Fajn. Flashbang, dobre, to by šlo. Kabal. OK, jemu dáme. Jemu by sme mohli dať Blue Screen Round. A Diablovi dáme Tracer, nech je presnejší. Daj mi Blue Screen. Advanced Scope, plus 15 aim, OK. Diablovi vieme zlepšiť zbraň, vieme. Takže Superior Laser Sight, Critical Chance plus 20, to asi nie. Koľko má základ zbrane?
asi 0 je critical. A samozrejme, že tu... Abo nukli mu dáme šancu na kritický zásah. O, oh, superior hair trigger. Bonus action z 20%. Takovému sa hodí critical 20%. Tiež, OK. No a ešte ich dovyzbrojujeme, takže tu chýba jedna vec. Talon round, keď už, tak prečo nie? A ešte by sme mohli dať niekomu Mimic Beacon. Napríklad Tomcatovi. Pretože Boh je tu hlavný liečiteľ, Tomcat je taký druhý, tak tak dáme Tomcatovi. Alebo Gas Grenade. A takto, Boh nebude mať tiež granát? Vlastne bude mať, pretože... Aj keď netreba, dobre, máme tu dosť granátomečíkov. A Bochovi dáme... Battle Scanner. Dobre, ideme na to. Dúfam, že všetci majú všetko, že som tam nič nevynechal. Tak pozerám, že akurát Kvečko a pán Merica si zlepšil ten bond na druhý level. Tam bolo vidno v ľavom dolnom rohu. No, recover and extract resistance operative, extract all XCOM operatives. Nezabúdajte na to, že my tu máme šancu získať jedného adventiáka do našej misie a jedného resistance vojaka. Takže teoreticky môžeme byť až 8. A s dosť veľkou šancou 7. Takže zlanili sme, čaká tu na nás niekto. Je nás tu nejako veľa, tu jeden adventiák. 3, 4, 5, 6, sme 7, OK. Čiže... Tu je borec. Ten inžinier, čiže to je. Tak, Nuklajs, postav sa sem s tým raketometom. Ako funguje tá tvoja sranda? Aha, nie, to má niekto iný. Zombica. Tam môže ísť hneď vedľa. Toto je ten Shredder Gun. Aha, čiže takto tu v tomto výseku každému rozstrieľa armor na mraky. Vieme vyliezť niekam hore. Pán Diabol, tu je plný kryt. Som myslel, že starý, ale takýhle vylezie nespredu, ale OK. Aj keď tam som mohol švihnúť kabala. Keby tam vedel dobehnúť. Tak zatiaľ ho dáme asi sem. Sa tam skrie múdro hneď vedľa tej vybuchujúcej veci. Vedľa toho uzáveru, ventilu. Tak, tu bude jeden Overwatch. Nemáme to na čas, takže klídek. Hlavne kľúč, že žiadny stres. Tu je čo, tu je... Tu je stena, či nie? Tam je stena, OK. Tam asi liest veľmi nebudem. Tak vyskúšame sem s Tomcatom. Nikto nikde. Tak Boh hneď vedľa. A náš Elite Lancer, to nie je, že Stun Lancer, to je Elite Lancer. Ó, si aký frajer po tej rúre prebehol. Si mohol dať ešte nejakú hviezdu, alebo čo? Nikto nikde. Commander, remember, no matter how tough things get down here, we can't evac until we complete the mission. Oiste. Jakže we cannot evac? Aha, nemôžeme, kúrňa. Som počul nejaký robotický hlas, aha, OK. Takže, môj zlatý, ty by si sa mohol postaviť tu. Alebo vieš čo obehnúť? Vieš ich prekvapiť? Sprava. Lebo toto je dobrý bežec, ten Elite Lancer. Ale tak zatiaľ ho dám sem. Ináč je super, že oni dovidia len potadiaľ, takže... Kudne, toto je zase tu. Nevie behať. Kabal. Tu sa postav. Musíme zlepšiť kabalovú mobilitu. Už je nejaký major, či čo? A nedobehne ani na záchod. Takže Nuklajs. Zombica. Tá behá o mnoho lepšie. Diabol. No, ty môžeš až sem dokonca.
Tomcat. Tu. A Boh. Boh sa postaví tu frajersky. Poďte na mňa, vyjdi do mňa. Dobre, Boh sa. A dúfam, že teraz tu zľava niečo príde a ma flankne. A vy by ste mohli ísť, áno, tu správne. A doprava zatoč. Kam ideš? Čo to je za bordel toto tu? Jak ťa mám zabiť? Spolupracuj aspoň keď. Bože, si neplnia svoje tie povinnosti. Si tu tady motajú. Pri tom VIPčko je tu. Dobre, takže. Tomcat, s kým to ty máš? Teamwork. S diablom, hejže. Čo keby si nabehol sem? Diabol sa presunie napríklad sem, lebo tu je kryt. Dá ti teamwork. A ty zapneš scanning protokol. Vidíte ten geniálny, priam až genitálny ťah? Scanning protokol. No, zapoď. To vieme, že títo sú tu. Ale ešte niekto, tu sú ďalší traja. Toto vyzerá na veľkého robota. Toto má tiež veľa armorov. Ježiš, a to veľké prasa. Bože. OK. Tak to, že by sme ambušli čím skôr. Prepadli teda. A tak zatiaľ Overwatch. Elite Lancer. Poď sem, bratu. Daj si Overwatch aj ty. Kabal sa uznesol, že by chcel ísť na high ground, čo by sa zišlo. Dúfam, že ho teraz nikto neuvidí. Ale nemal by, pretože oni aj tak... Táto tu parta. Zaujímavé, sú tu len dve partie. By som čakal 3 alebo 4. Možno ale príde nejaké reinforcements. Zombica. Žeby. Granátik sem a je kľud. Zápalný. Pre istotu. Ide ešte niekto potom? Nukli? A dáme zápalný granát, čo by nie. Ja sa nebudem hambiť, keď začnú horieť. Pretože tam vľavo už sú len roboti. Prtni to tam. Teraz prídu samé Overwatche. O, krásne, ešte volatile mix. Dobre, čiže nemajú armor, horia. By teoreticky mohli v ďalšom kole aj umrieť. No, ty sa ešte rozmnož. Teraz uvidíš tie Overwatche. Aha, boh. Bum. Dojo, to ten 6 damage. A môžete zabiť toho Stun Lancera úplne v pohode. Klón, hej, dobre. Klón a máš ešte na sebe... Jak to vyzerá hnusne, ten plášť. Dual Strike. ...73% iba. Čo keď som sa postavil do plného krytu. A dal ti 100% zásah. OK, je kľud. Tail on round, zase 11 damage. No. Takže zhorel za 2 a vystrel po tom Lancerovi. Dajte mu poriadne do tela. Prdni mu. Tak áno, krásne. Critical, dobre. To je živý štít. Po kom ty strieľaš? Po zombici? No ale že sa nehambíš, fuj, to je bola. Tento by ma mohol flanknúť. Teleport. Zaujímavé, asi vystrelí po zombici, či? Psionic bomb? No tak to snad nie. OK, a to je len, že máme to vybité náboje. No to je do pohody. Takže, Nuklajs, prebehne sem. Sejme tohto borca. OK, zase critical. Sa mi to hrozne páči. Ešte by si mohol mať, áno, free action. Čiže si... tu asi si nevystrelíš, ale tento tu Stun Lancer, keďže má 2 životy, by mohol sejmuť tohto borca. A ešte uvidíme, či sa nebude brániť náhodou. Aha. Dal obranu a protiútok. Mu to vyblokoval. OK, Nuklajs, toto nič. Zombica tým pádom musí sa dostať k slovu. A tu máme ešte ďalšieho. OK, takže Diabol bude musieť zmiznúť.
napríklad sem. Čiže verím tomu, že je v bezpečí. A dá si reload. Combat protocol Tomcat. Tohto môžeme zabiť? Nie. Combat protocol si budeme šetriť na tých robotov. Čiže Tomcat. Stadiaľ by mohol vybehnúť ten mutoník. Teraz neviem, kde je tá parta. To dúfam, že sa nepremiestnila tu. Teraz som rozmýšľal, že by som mohol nabehnúť sem a vystreliť po mutonovi, ale mám taký neblahý pocit, že oni sa presunuli tu a ja keď sa postavím sem, tak sa akurát odhalím. Dobre, dám si Overwatch. Ten muton, keď vybehne, tak ho tom, keď uvidí. Čiže koho tu máme? Diabol? Nie, boh. Boh. Okej. Okay. To je tá istá situácia s tým combat protokolom. No nič, uvidíme. Kabal sa bude musieť definitívne stiahnuť tiež. On má autoloader. Tak ho vyskúšam dať tu. Ale s tým pištolom asi nedovidím na toho borca vzadu. Reload. A tak dáme Overwatch 1. Nuklea zombica. Tak, tento pôjde po ňom, to je viac než jasné. Zombica sem. 32%. Boh a nukli. 25%. Tak nukli Overwatch aj tak má len jednu akciu. Zombica tiež má len jednu akciu. Ó, ja môžem ísť hore, hejže. No, výborne. Absolutely. Tak, že by som mal vyššiu šancu 53, to už aj stojí za to, aby som niečo spravil. Tak vyskúšaj zatrafiť bochu. Mist, kurňa, Himmelhergot. OK. On vlastne zhorí v ďalšom kole, tak mal by si dať čo robiť, kámo, so sebou. Tento zhorel tiež. Dobre, za 3 to horí. Toto vybuchlo. A Tomcat, zap. Mist, kurňa. A teraz boh je flanknutý. Critical ešte k tomu, ale iba za 6, to je do pohody. Dobre, tým pádom to nasralo nukliu a nukliu spal. Čože? Ty tu strieľaš po bochovi? Dáme ti dual strike. Zap ho nukli, daj mu tam ten whole targeting. Tail on round 12, OK. Nukliu je môj kamoš, samé critical je brutálne. No dobre, tak a potrebujem nejakého dobrovoľného prieskumníka. Vie sa niekto skryť? Nikto nemá ten skill. Pretože ak nie, tak to ostane na Elite Lancerovi. Na našom živom štíte. Ktorý môže zobrať tento tu bordel. Čo sme získali? Ellerium Core, to sa zíde. Vyrobíme si špeciálny experimentálny granát. No. Kabala by sme mohli dať sem. Do plného krytu, aj s Overwatchom. A teraz, predtým, než sa vrhnem do tejto, alebo tejto oblasti, tak tak sa trošku presuniem do tých plných krytov a neviem čo všetko. Zatiaľ som len. Overwatch. Mimic Beacon. Kapacitor Discharge. To sa zíde. Stále Overwatch Tomcat. No. Aha, boh má Battle Scanner. Sure thing. OK, takže ja si dám jeden heal. Pretože môžem. Tým pádom idú alieni. OK, sú v tomto smere. Nikto tu nemá nabité nukle, nevieš o tom nič? Chystáme sa na prepadnutie a ty nemáš nabité? Čo to je za bordel toto? OK, tu by mali byť, podľa toho, čo počul Tomcat. Ale samozrejme, že si to potvrdíme s bochom.
Takže to švihnem tu. A teraz spravíme to, že tu stojí náš vojak a všetko vidí. Alebo tu hore stojí, tu bude stať. OK, tam sú chlapci. Znam, že sa hneď nerozbehnú smerom ku mne. No, jak ďaleko vidíte? To nezistím, čo? Moment. Ježiš, som sa uklikol. Ježiš, dobre, môže to byť aj tu. Dopredu viacej nejdem, ináč. Ale diabelko pôjde sem. Overwatch, Tomcat. No. Technicky vlastne Tomcat môže ísť až sem. Tak by tu vpravo niekto bol. A Elite Lancer si dá Overwatch. A teraz my nie sme skrytí, takže... Ja musím poslať kabala sem. Nie sme skrytí, ale oni o nás zároveň nevedia, takže nechcel som ho poslať tam doľava ku tým dverám. No a teraz pôjdu nejaké Overwatche, zdá sa, že nás badali, či? OK. 4 armory. Fear of Max, neblbni. Obsessed. Posadnutý. Neblbni, tiež. Čiže ku tebe sa musí postaviť Tomcat, aby ťa dostal z tohto bordelu. No tak to mám radosť. Čo dal? Hunker down, či čo? Či Overwatch? No, Shield Bearer. No tak to mám radosť. OK, flashbang istý. Flashbang to porieši. Tak áno. Nukli sa teší na to, jak bude dávať kritikale. Shield removed. Čo je, čo blbneš, kam bežíš ty? Ešte vystreli. Dobre. O, do shield bearer. Ježiš, tam je druhá grupa. Overwatch, no tak to mám radosť. No. Tak Tomcat Diablovi tuším, že moc nepomôže. Iba ak by mal Shadow Step, čo nemá, ale... No, tak toto je ťažké. Tak určite nastáva čas pre kapacitor... Hop, kapacitor Discharge. Ale to má Tomcat. Čo s tým Diablom? 8 protokol, alebo čo? Lebo do ňoho vystrelia všetci piati. To vôbec nie je pekné, čo sa tu deje. Takto, potrebujeme rozbiť armor. Aha, Dual Lancer by mohol nabehnúť, ale to by nabehol do Overwatchu. Tak dobre, Dual Lancer sa môže postaviť do otvoreného priestranstva. Teraz armor má len on, zdá sa. Pretože títo dva dostali damage. OK, ja vystrelím do toho shield bearera, pretože tu je šanca na critical 48%. Je to, že trafím alebo netrafím a ak, tak bude critical alebo nie. Miss, dobre, ale on je ako živý štít, takže na tom až tak nezáleží. Dobre, Lightning Hands, kabal. To je výstrel z pištola zadarmo. Aha, ten je s plameňometom dokonca. Sakra. Purifier. Purifier. Teamwork na koho? Na zombicu. Ako mal by som sa sústrediť na jedného nepriateľa, ale neviem koho skôr. Ako diabol zažije fakt, jeho predel zažije stredoviek. Shredder armor. To by šlo. Dobre, to tak bude musieť spraviť. Nerad by som trafil diabla, takže... Takto, OK. Rozstrieľaj ten armor na cucky. Dva armory dole, no jakž takž, a ešte 5 damage, takže to nebolo celkom zlé.
Hellfire Protocol. Čo keby si... Čo keby ti to raz vyšlo? Čo by sa stalo? Control 26, to asi nie. A keď to nevyjde, tak by sme mu zvýšili presnosť a obranu. Ale máme tu ešte ďalších robotíkov. Tak to vyskúšame na niekoho iného. Ty vyzeráš byť menší. Ako tento, keď tu vbehne, nás všetkých flankne. Možno, že bude mať prvé obete na životoch. Stun 81, Control 41. No, to už je zaujímavejšie. Ešte ma zaujíma ten kapacitor Discharge. Pretože to môžem dať na dvoch naraz. Verím tomu. Damage 5 až 8 krát 2, takže tohto by to mohlo zabiť. A aj to dám. Ešte som ho mohol predtým presunúť Tomketa. Aha, ho. Vlastne môžem. A do nejakého krytu. Dám to sem. Tak, boh. Že by? Gremlin 8 protokol, alebo combat protokol, alebo čo? Aha, a teraz som to dosral, pretože Tomcat som mal dať Mimic Beacon. No nič, dobre. Stáva sa nukli. 75% šanca na zásah nie je moc. Takže ja by som tu hodil acid grenade, ale potrebujem tu trošku priestranstvo, aby som vedel utiec diablom, keby dačo. Takže... Takto. Prdni to tam, potrebujem sa zbaviť toho armoru. OK, volá tam mix acid burn. A ešte ide, pretože ten granát... A pretože má salvo, takže hod granátom mu nezrušil ťah. Čiže 75% a dá mu holo target a potom ide ešte boh a kabal. OK, takže. 6 damage a mohol som dať tiež, zase som zafailoval trošku, ale trafil ho. Zafailoval som, pretože som mohol dať ten jeho... Aha, nie, dobre, to bol Dual Strike. Som myslel, že vie strieľať dvakrát za kolo, akoby. Pretože podaktori vedia. A teraz kabal, že by kill zone, alebo čo? Ale to je zbytočné, pretože všetci pôjdu po diablovi. Myslím, že tohto by sme mali zabrať. Ale kabal a boh idú. Tak boh by mohol dať 8 protokol diablovi. A kabal by mohol sejmuť tohto robota, hejže. Sa kto poda. Takže zap! A teoreticky dostane free action. Ale neviem, aké má zlepšovaky na zbrani. Nedostal, OK. Tak boh môže tak akurát jedine dať 8 protokol diablovi. To je všetko, čo pre neho môžeme spraviť. Plus 30 defense. Takže dávaj. Snaž sa prežiť, diabol. A keď nie, tak nie, no. Tom, keď si dá bond s ľudskou. Aha, ešte ide boh. Omenie Gremlin Hill. Nedá sa combat protokol. Vlastne nedá, lebo už dal asi advanced teamwork. Nukli mu, ale to mi na nič. Už dal 8 protokol diablovi, tak asi nebude môcť používať toho Gremlina, aj keď ide restoration. Tam sa postavím s bokom sem, možno. Ale tu keď hodia granáty, tak ani nemajú dôvod, prečo hádza granáty. Dá mu Overwatch. Aspoň jedna rozumná vec. Okay, critical. Zabil ho, nezabil ho. Tak. O, dobre, strieľa aj po ňom, výborne. Aha, on dal ešte. On mi ešte dačo vyhodil, hej? No dobre, okej. Okay. Za 9, boh, no tak to snaď. Si robíš srandu. Ty čo tu nacvičuje za tou stenou? Obsessed remove. Dobre, či diabol to tu teraz porieši. Tu je ten plamenomečík za rohom. Viem o ňom. Tak, Nuklajs. A boh vezme tu. Výplatu tu máme. Jak to spraviť?
Tomketa sem. Ten hlupý Mimic Beacon môžeme potom hodiť na konci. Kabal, 75 iba. Dajte mi Nukleo najprv k telefónu. Nukleo môže ísť aj tu. Viem, že môže byť flanknutý z tejto strany, ale ono sa to nestane. Pretože najprv sa zameriame na tohto borca, aby mu náhodou a sa neresetol, alebo nenabil ten jeho skill na armor, ale samozrejme, že tu hodíme acid grenade. Nepotrebujeme, že by nám ignorovali 4 damage. Get ready for a surprise, OK. Tým pádom sa k slovu dostáva zombica, ktorá má pripravená ďalší granátik. Čo im zníži armor ešte viacej. Čiže už nemajú žiadny, tento umrel, tento tu má pár životov, 5. No a diabol by sa tu aj rád postavil. Pozerám, že to ten VIP môže aj sám utiecť, ale asi neutečie. Tak, Tomcat. Budem frajer, dám Haywire protokol. Temporary control. Vyskúšame, nie? To nevadí, že sa mu zvýši presnosť a defense. Tak, ale čo to je za hackovanie, Tomcat? No, tak to nemyslíš vážne. No, fail, úplný super fail. Tak to hackovať viem aj ja. No, dobre, no, dáme si. Presuniem sa sem, aby náhodou ma neflankol ten druhý lamer. A dáme si combat protokol na tohto, lebo takto by to ďalej nešlo s tým hackovaním. Tak, cíplo to, zabudla sa presunúť kamera, ale už nežije ten robotík. Teraz Kabal si dá asi, že by tu som hodil granátik, aby bolo vidno vedúceho. Ale už idú len dvaja, takže Kabal si dá Overwatch. Diabol sa niekam presunie. Napríklad sem a dá si tiež Overwatch. No vylas. Fešák. Takto až. Takto si sa rozhodol, že to spravíš. Si spravil múdro. Máme nejakého rangera, že ti vytne jednu po kryžoch. Príde boh a povie ti, no čo, čo môj zlatý? Čo chceš? Či diabol vlastne prišiel, či kto to je diabol. A ne, nezabil ho. Ale dostal jeden action point za flanking shot. Tak dúfam, že už teraz, že nevybuchne, lebo to by bolo vysoko nepríjemné. Who is keeping score? No, ty hlavne. Tomcat, čo to je za bordel? Ale Diablovi to nič nespravilo. Lebo on má ten armor padding. Či čo to má, ja neviem už. Ale tak OK, no, dobre, fajn. Overwatch, nedá sa. Aha, to máš. OK, tak teraz sa tam skrz tú kyselnú dostať k tomu VIPčku. Tak toto spravíme. Boh pôjde sem. Reloadne. Kabal pôjde sem, tiež reloadne. Nuklajs, tu pekne sa zgrupíme na jednom mieste, že nech nám tu hodia nejaký poriadny granátik. Zombica by mohla ísť sem a dať si Overwatch pri dverách, čo samozrejme, aha, dá si, dobre. A Kabal má autoloader, takže sa si dá tiež Overwatch. OK, už to tu dokyselinovalo sa. Absolutely. Takže Overwatch. Verím tomu, že pribehnú nejaké reinforcements, takže nechcem tu vbehnúť hneď, aj keď by som mohol. Nemáme žiadny časový limit, takže pohoda lesná. Overwatch, Overwatch. Tomcat, Overwatch. No, teraz Nukli príde sem a povie. Nazdar, chlope, tak poď s nami.
Ukáž nám, kde je to. Ivak? A nie, to sú reinforcements. A Ivak je kde? A hroma blesky. A ďalší reinforcements. Aha, to bude musieť asi niekoľko... Tri kola, OK, držať pozíciu, fajn. Takže, nukli. Zatiaľ ostane tu. Škoda, že zombica nemôže dobehnúť bližšie, ale... Dáme ju sem a Overwatch. Diabol. Pôjde sem a keď dá Overwatch, tak to znamená, že tam sa postavia borci asi. Donker by ich mohol prekvapiť z tejto strany, dúfam, že tu nikto nebude. Mocným kopom vyrazil dvere. Boh, no, cez kyselnú tam choď, múdro. Takže sem. A Overwatch. Tento tu lamer, kam pôjdeš? Tu ťa švihneme, nezabudni vstúpiť do tej kyselny. Jedna tu je a všetci cez ňu idú. To je hrôza. No, kabal. Overwatch, dobre. A nukli. Nukli ich tu prekvapí od okna. Uvidia v okne nukliho, si povedia, boha, sme v riti. To je ešte horšie než Chuck Norris. No, jeden. Dvaja, dobre, OK, Priest, Stun Lancer. To je nejaký vojak lemerský, robotík, OK. A mohli by vybehnúť aj cez dvere. Jasné, pomodli sa k nejakému bochovi a umri. Tak, kabal. Nič, ale takto iný sa trafil. Critical, to bol asi nukli, alebo čo? Boh, dobre, vybavené. No a vy čo, prejdete cez dvere, hej? Fear of Max, však ani nevie, že tam sú. Obsessed, no ďakujem pekne. Kde je Tomcat zase? Tomcat je tu za dverami, čaká. Dobre, sejmeme toho meka čím skôr. No, hunker down, hej. No, si múdro spravil. Ďalšie reinforcement sem. Hunker down. No, zrovna v otvorenom priestranstve. Musíme postaviť tú infirmary čím skôr, pretože takto by to ďalej nešlo. OK, combat protocol sem. Kamera mala presunúť doľava. 7 damage, OK. Teraz, tu je jedno reinforcements. Tak takto boh by si mohol dať. No, targeting, že by. Alebo tiež combat protocol. Alebo heal by si mohol dať boh, ne? Tak, ty si dáš hunker down určite. Kabal nikoho nevidí. Aha, on vidí toho lamera, tak Overwatch. Nuklice. No a vidíš, plazmový granátik sem. Ale ten Mac musí umrieť, kurňajs. Potrebujem, že by sa pohol ešte diabol. Jedno HPčko, OK. Tak ho, sejmi, koľko máš? 83%. Zap. Vynikajúco, čiže diabol by sa mal vedieť pohnúť teraz. Zombica ešte tu je, 68. To je málo. Boh, 80. Jak to je, sa diabol nevie pohnúť, kurňa? Traf ho, zap ho. OK. A s bochom sa pre istotu vyliečím, pretože... Pretože má nejako málo životov, dostal bombu za 9. Si pobudne v nemocnici s martyrom. No, múdro. Kde mám Bladestorm? No, toho by mal sejmuť kabal možno. Ak sa pohne ako prvý, nepohol, OK. Ale kabal má Overwatch, dobre. Netrafil ho. Kde sme? No a tento bude robiť ešte len bordel.
Stasis na niekoho, na diabla. Holy Warrior, ale, ale. Si niekoho pričaruje, nie? Či čo? Aha, oni sa spoja, to je na teba granátik a umrel si. Čo je? Strieľ nemal nikto prísť. Aha, to je ďalšie reinforcement na ďalší ťah, OK. Obsession removed. Fajn, takže... Tomke tam môžeme nechať tu teoreticky. Dobre, verím tomu, že keď sú spojení, tak tento umrie akoby. Tak dúfam, že s 99% diabol ho trafíš a zabiješ. OK. Fajn, sú mŕtvi, super. Obidvaja. Tak stačilo zasiahnuť za jedna a umrel aj Muton. Takto nejako som si to vždycky predstavoval. Tak, ty si dáš samozrejme, že hunker down. Lightning Hands, dobre, dáme. Za 6 s pištolom. To aj zabil, ne? Či? Nezabil. 68 a s pištolom 94 ešte raz, OK. Kabal to tam rieši s pištolkou. Na čo mu treba veľkú pušku? Promotion ešte k tomu. No tak, OK, to by šlo. Tak, Nuclear Overwatch jednoznačne spoza plota. Spoza toho rohu. Z plného krytu. Zombica tiež, ako títo dvaja, jak výjdu tu, alebo koľky prídu, tak dvaja s ťažkými gulometmi po nich začnú páliť. Tom, keď sa tam pridá, tí budú mať fakt zlý deň. Boh. No poďte, chlapci. Tak ty si mŕtvý. A ty si tiež nemal ísť na misiu. Ten mu to nemal prísť, ale v poslednej chvíli príst, ktorý mal ísť týmto tu, ochorel, tak dal je mu to na... OK, jedna mŕtvolka, Guardian, druhý výst... Aha, dobre. No, tak ty si jasný. You see that? Jasné, no, koniec misie, či? Ešte niekto príde? Bože. No, konečne máme position for extract point. Dobre, ale diabol je príliš ďaleko. No, dajte mi diabla, kľudňa. Dobre, čiže títo tu sa akoby vylodia a nebudú hneď strieľať, verím tomu. Ale v prípade, že by mali zlé nápady. Tak diabla presunieme tu. Tomcat sa postaví z druhej strany plota. Overwatch. Boh sa tiež tak postaví, aby tam videl dopredu. Overwatch. Tento tu borec môže ísť k Tomcatovi. Kabal, čo ja viem, Sam a Overwatch. Verím tomu, že v ďalšom ťahu Sam už všetci dobehnú. Nuklej sa môže postaviť za múr. Trošku to zle vidno, ale... Takto, dobre. Overwatch. Zombica ma potrebuje nabiť. Ale tiež jej dáme Overwatch, no poďte, chlapci. Troop Advent la Visuele. Zase s pištolom v pohode. Ale, ale, čo to je za mušku? Už tu máme holo target, či? Neprešiel holo target. Nuklej sa s tým nesere cez stenu a trafil. Dobre, čiže... Žiadny Overwatch tam nie je. Tak to záleží to od diabla, že či on dobehne, alebo nedobehne. Dobehne, výborne, ale je to len tak, takže ešte vyskúšame Kabala. OK, on vie tiež dobehnúť. Tým pádom sa tu nemusíme zdržiavať a v pohode sa evakuujeme úplne všetci. Zombica... Tomcat. OK.
Tak poďme, chlapi. Ono by bolo dobre, keby sa mohli evakuovať všetci naraz akoby. Tak, hotov som. Tom, keď ide z bitevného pola ako posledný. Všetko splnené. Chcem vidieť brutálnu odmenu. Aha, Gremlin tam ostal. A už ide aj on. OK, continue. Mission rating good. Mi umrie tam ten adventiák, ešte z neho vypadnú veci a mission rating good. OK, takže Mos Under Fire, boh. Tak, chcem vidieť povýšenie bocha na komandéra. Ne, už Fox samozrejme nemôže získať viacej skúsenosti, ale Kabal bude major, ostreľovač. Steady hands. If you did not move last turn, gain plus 10 aim, plus 10 critical, dobre, alebo si dám priamo aim. Hunker down now confers plus 20 aim to the first shot on the following turn. No, že by som si ja zrovna dával s Kabalom Hunker Down kvôli tomu, aby som v každom druhom ťahu vlastne akoby mal plus 20 aim, to sa nedá povedať. Iné by bolo, keby mal ten automatický Hunker Down na konci ťahu. Takže ja si dám samozrejme, že Steady Hand. Alebo Hunt po anglicky, nie americky. Jeden Codex Brain a jedno Elerium Core, to je bieda. Ale máme tu nejakú Farid Nutzbieva inžinierku, čo je super. Ktorú hneď aj zamestnáme, aby si nemyslela, že si tu bude flákať. Aha. Soldier Bond available. Kabal so zombicou a Tomcat s diabelkom. OK. To hneď aj využijeme. Training Center. Soldier Bond. Dáme si najprv Tomcata. To bude už aj level 4, nie? 6 dní. Confirm Bond. Vieme dať ešte jedného? Nevieme dať. Už tu kecajú, už robia stratégiu na to, že jak sa poriadne ožrať, aj keď to vyzerá ako boh. Ale je to asi... No je to boh, nie Tomcat. Tak boh vysvetľuje diablovi, že počúvaj, keď budeš piť s Tomcatom, tak žiadne také, že pivo, alebo čo, musíme aj rum, do takého baru musíte zajsť v Košicoch. Čo to tu je toto za bordel? Negative trait acquired. Technofobia. Chance to panic when encountering an enemy mech. Diabelko, však už to má. Čo blbneš? No. Inžinierka jedna sa mi tu zvýšila, že by som ju tu zamestnal. Mohol by som, hejže. Švihnem ju tam. A potreboval som viacej energie, čiže nie Proving Ground, ale o jedno vyššie, o poschodie. Upgrade na Elerium Conduit. Plus 6 energie, 150 supplies, OK. 20 Elerium, no, jakž takž, ale plus 6 energie. A tu viem niečo postaviť poriadne. Shadow Chamber, to znie ako keby som sa blížil do finále. Tak dáme, 125 supplies, nech to stavia. Dobre, to je na dnes všetko. Ja vám ďakujem za zhliadnutie, prajem vám príjemný zvyšok dňa a adieu!